Dobre, tak sme tu a už sme prešli prvú bariéru, vidíte, že sme to ničili. Takže hurá. A prechádzame a ideme vyprovokovať bossa. Takže ja poďme, čiči. Viem, že bude, verte tomu, že je tam na streche. Ten dement tu nie je! Idiot! Ubijal sa ty stupidné! Hovno jedno správne. Dej! Kokos! Kurňa, už mám na ňo knajf, že si ho... Viete čo? Že bude so mňou. Kurňava! Hajzel jeden prostý. Ja toto všetko všetko poprechádza a ten hajzel tam nie je. To je akože fakt, že dobrá svinia. Akože prepáčte, že tak nadávam, ale som fakt nasratý. Môžete to vidieť. Takže to položíme. Ako potrebujeme zbraň, aby sme prešli ďalej. Kili propan tank. OK, takže toto zoberieme, hodíme to tam a čakáme, kým tam niekto príde. Tak ešte tam hodíme jeden. Kdyby něco. Boom! Ne! Nevybuchla. Kurňa. Počkajte, ja si tu musím poriadiť lepšie. Ještě se zabil toho cigáně. Toto je kvalita. Vidíte, že takéto máte potrebu. To využijeme. Double kill! Zhor v tom! Nech skápe v tom, ohni. Maťo, jde po tebe Jo, hovno. zhorel. Jde po tebe hovno. Nie, ja chcem, aby začal horeť. Jo, bo oni v tom kapu. Takže bo oni Je teraz už... že oni v tom budú v tom ohni stať. Som mŕtvý. Mischenfeld! Kúkajte na môj život! No, namier to trošku tam viac. Rozdýchaj. Nezabiješ! Ne. Hovna skáču. Ty kokos, jaký jump. Že vidíte, že neničí drill a keď ho zničia, tak som prehral. Mám 59 životov. Skap. Bič. Mám štít, takže by ma nemal zabiť. Dobre, nezabíja ma. A teraz musíme zachrániť a ujsť preč. O, štít je zničený. Ty, jdu po tebe dve hovna. Dobre, 3, 2, 1, teraz sa oživím. Surprise, motherfucker! No, to ste nečakali, čo? Ešte mám jedno oživenie, super. Už jdu. Teda jde. Teraz ti tu dá hečku, ne? Mám výhodu, že sa môžem oživiť sám, no. Som zabudol vlastne na to. Že keď hrám sám, tak sa môžem sám oživovať. Ničí to? Hajzel, zase! To už máme kúpené. Bacha, už jdu. No, idú ty silný, idú ty tlustí taký. Dojď. Už zase? No tak to som dodrbal pekne. Ty kokos, si to zničia, veď to... To čo sú tam prdlíke taký, No, oni také šťanky strieľajú. Pôjde to skapal. No, to je veľké hovno. Také chvostky. Oni pália, také šťanky, viete? Čo mi urobíš? Hajzel krpatý jeden sračkovský. No čo? Nevieš ma zabiť, čo? Nech sa to nezničí. Stine to. Musí to prežiť ten drill ešte. Fuj. Hajzel jeden s chvostom, jeden sviniarský. Poď. Dobre. Už to Tak zničí. uvidíme sa, jak to prejde.